Mám 68 rokov a chcem ti porozprávať jeden príbeh. Nie preto, aby si ma ľutoval alebo obdivoval moju múdrosť, ale preto, že nechcem, aby si urobil tie isté chyby, aké som urobil ja. Narodil som sa v roku 1957. Pamätám si, ako sme s otcom v detstve chodili do Vysokých Tatier. Ukazoval mi vrcholy a hovoril: synu, ak budeš tvrdo pracovať, môžeš dosiahnuť akúkoľvek výšku. A ja som tomu uveril. Uveril som tomu tak silno, že som na to minul takmer celý svoj život. Po vojne som sa zamestnal v továrni Žiline. Dobré miesto, stabilné. Potom som sa oženil. Vtedy to tak robili všetci. V 23 si už mal byť rodinný človek. Narodila sa dcéra, potom syn. Kúpili sme si panelákový byt v Trenčíne. 4. poschodie, okná smerovali do dvora, kde sa hrali deti. Vieš, myslel som si, tak toto je ono. Dosiahol som, čo som chcel. Potom prišla revolúcia v 89. Všetko sa zmenilo. Hovorilo sa, teraz bude sloboda, príležitosti. A aj boli. Len jednu vec som nepochopil. Príležitosti nie sú len o peniazoch a kariére. Začal som pracovať ešte viac. Nové Slovensko, nové nároky. Trebalo dokázať, že za niečo stojíš. Súkromná firma, potom vlastné malé podnikanie. Stavebné materiály. Nič výnimočné, ale zarábalo to. Pamätám si, ako mi manželka hovorila: Miloš, poďme toto leto do Chorvátska, deti prosia. A ja som odpovedal: na budúci rok. Teraz je dôležitý kontrakt, nemôžem všetko nechať. Budúci rok prišiel a zasa bol dôvod, prečo neísť. Nikdy sme sa tam do toho Chorvátska všetci spolu nedostali. Deti vyrástli, odsťahovali sa. Syn je v Bratislave, dcéra odišla do Prahy. Pracuje tam. Vidíme sa párkrát do roka. V 59 mi diagnostikovali cukrovku 2. typu. Lekár povedal: pán Miloš, musíte zmeniť životný štýl. Menej stresu, viac pohybu. Prikývol som a pokračoval som v práci ako doteraz. Myslel som si, veď čo, budem brať tabletky a všetko bude v poriadku. Pred 3 rokmi zomrela mama. Mala 86. Posledných 5 rokov žila sama v starom dome v rodnej dedine pri Prievidzi. Chodil som za ňou raz za mesiac, niekedy aj menej. Hodina cesty, nič viac. Ale vždy sa našli povinnosti, únava, výhovorky. Vždy som si myslel, na budúce prídem, posedím dlhšie, porozprávame sa. Nikdy sa nesťažovala, ale videl som jej v očiach. Čakala ma častejšie. Keď zomrela, triedil som jej veci a našiel som starý kalendár. Označovala si v ňom dni, keď som prišiel. Krížikmi. A ja som videl, aké zriedkavé tie krížiky boli. Koľko prázdnych mesiacov tam bolo. Zlomilo ma to. Sadol som si do tej prázdnej kuchyne, kde mama varila halušky, kde sme slávili všetky Vianoce a prvýkrát po mnohých rokoch som sa rozplakal.
pretože som pochopil. Celý život som venoval tomu, čo sa zdalo dôležité. A to najpodstatnejšie mi unikali pomedzi prsty. Po pohrebe som upadol do depresie. Skutočnej, nie len smútku. Nedokázal som vstať z postele, nechcel som nikoho vidieť. Manželka trvala na tom, aby som šiel k psychológovi. A tam v tej ordinácii som poprvýkrát za 65 rokov úprimne odpovedal na otázku: a čo vlastne chceš od života? A vieš, čo som si uvedomil? Nevedel som. Prežil som celý život tak, že som robil to, čo sa má, čo je správne, čo sa očakáva. Ale ani raz som sa sám seba nespýtal: a čo chcem ja? Vtedy som začal meniť všetko. Predal som podnik. Nie za veľké peniaze, ale dosť. Kúpil som si malý domček v dedine pod Vysokými Tatrami. Zaobstaral som si psa. Vždy som o tom sníval, ale nebol čas. Začal som chodiť do hôr každý týždeň. Nie na vrcholy ako za mlada. Len tak sa prechádzať, dýchať, pozerať sa. Zavolal som dcére a povedal som: prídem za tebou do Prahy. Na týždeň. Ak môžem. Prekvapilo ju to, ale potešilo. Prechádzali sme sa po meste, rozprávali sa. A ja som sa o nej zrazu dozvedel toľko nového. Predstav si, píše básne. Moja dcéra. A ja som o tom nevedel. So synom sme sa začali stretávať nie len na sviatky, ale len tak. Chodíme na hokej, ako kedysi, keď bol malý. Slova nará, kričíme, tešíme sa. Nedávno sa ma spýtal: otec, prečo sme sa takto nerozprávali skôr? Nevedel som, čo odpovedať. Manželka sa ku mne presťahovala na dedinu. Najprv sa bránila. Bola zvyknutá na mesto, na kamarátky. Ale potom videla, ako som sa zmenil a súhlasila, že to skúsime. Teraz pestuje kvety v záhrade a ja varím. Znova sme sa začali rozprávať. Naozaj rozprávať, ako v prvých rokoch manželstva. Naučil som sa variť. Áno, v 66. Brinzové halušky, kapusnicu, tak ako ich robila mama. Pozývam priateľov, sedíme na terase, pijeme slivovicu, rozprávame staré príbehy. Manželka sa smeje. 40 rokov sme spolu a ja som ťa spoznala až teraz. V horách som stretol jedného deduška, má takmer 80. Každý deň vychádza k horskému jazeru a krmi kačice. Spýtal som sa ho: prečo? Usmiel sa. A prečo nie? Mne je to príjemné, kačiciam to prospieva. Nestačí to? A ja som pochopil: nie, to nie je málo. To je presne dosť. Teraz rozmýšľam nad tým, koľko rokov som strávil naháňaním sa za niečím, čo som v skutočnosti nepotreboval. Nové auto? Viac peňazí? Na čo, keď nestíham minúť ani to, čo mám, na veci, ktoré ma naozaj tešia? Vieš, čo ma mrzí najviac? Nie to, že som málo zarobil. Nie to, že som sa nestal riaditeľom alebo nepostavil druhý dom. Mrzí ma, koľko nedeľných obedov som vynechal, lebo práca. Rozhovor s mamou, ku ktorému nikdy nedošlo. To, že som nevidel vyrastať svoje deti. Bol som na blízku, ale nevidel som.
priateľa, s ktorým som sa pohádal kvôli hlúposti a nikdy sme sa nezmierili. Zomrel pred 5 rokmi. Ženu, ktorej som tak málo hovoril, ako veľmi ju milujem. Teraz mám 68. Ak budem mať šťastie, budem žiť ešte 10-15 rokov. Možno viac. A možno menej. Nikto nevie. Ale tieto posledné 3 roky som žil viac, než počas všetkých predchádzajúcich 65. Pretože som konečne pochopil jednu jednoduchú vec. Život nie je to, čo sa stane potom, keď dosiahneš všetky ciele. Život je dnes. Tento rozhovor, tento západ slnka, táto prechádzka s obsom, tento telefonát blízkemu človeku. Myslíš si, že máš ešte kopec času. Aj ja som si to myslel. Potom mi udrelo 60 a ja som sa obzrel späť. A tam bola prázdnota. Pekný byt, auto v garáži, sporiaci účet. Ale život tam nebol. Neopakuj moje chyby. Ak chceš zavolať mame, zavolaj dnes. Nie zajtra, dnes. Ak chceš ísť k moru, choď toto leto. Ak chceš niekomu povedať, že ho miluješ, povedz to teraz. Pretože potom nemusí prísť. Alebo príde, no už bude neskoro. Som šťastný, že ešte mám čas niečo napraviť. Nie všetko, ale aspoň niečo. No koľko som toho stratil. Koľko chvíľ, ktoré sa už nikdy nevrátia. Ty ten čas ešte máš. Otázka je len jedna. Čo s ním urobíš? Budeš sa drieť do vyčerpania pre prízračné raz? Alebo začneš žiť naozaj už dnes? Voľba je na tebe a hodiny tikajú. Pre nás všetkých. Ja som sa rozhodol príliš neskoro. Nedovoľ, aby sa to stalo aj tebe. Mám 68 rokov a až teraz sa učím žiť.